Vo štvrtok 10. mája sa v základnej umeleckej škole uskutočnilo okresné kolo spevackej súťaže ľudových piesní Slávik Slovenska. Tento rok sa jej zúčastnilo 17 súťažiacich z 10 škôl. Speváci medzi sebou súťažili v troch kategóriách. V prvej kategórii sa najviac darilo Nele Horečnej zo základnej umeleckej školy v Kútoch s piesňami v kerestúrskom cintéričku a Či je to Orenka. V druhej kategórii zvíťazil Jakub Ralbovský, tiež zo základnej umeleckej školy v Kútoch. Zaspieval Dolina Dolina a Za tú horu. Za tú horu. V tretej kategórii boli dvaja súťažiaci. Na druhom mieste skončil Miroslav Bernát zo základnej školy s materskou školou Štefanov a prvé miesto obsadila Timea Poláková opäť zo základnej školy v Kútoch, ktorá interpretovala piesne Ej, bobonec, bobonec a Voli, voli. Všetkých troch víťazov z Kútov pripravila pani učiteľka Ľubomíra Pechová a postupujú do krajského kola. Súťaž Slávik Slovenska patrí k najstarším spevackým súťažiam na Slovensku. Jej cieľom je podporovať a uchovávať tradičnú ľudovú kultúru a vyvolať záujem o ňu aj u mladších generácií.